prvej strate, keďže máme strašne veľa zápasov, boli zaničení vlastníci, čiže preto prišla tá prehra. Dnes prišla prehra preto, lebo ráme každý týždeň 4 zápasy a je nemožné, aby chlapci dokázali to uhrať. Čiže v podstate v úvode týždňa ešte sme ako tak mali energiu, ale sme ju vyčerpali. A bohužiaľ toto nie sú stroje ani roboti. Ja som rád, že sa nikto nezranil dnes, ale už sa nám postupne chlapci odchádzajú, prichádzajú zranenia. A ja som rád, že sme to dnes po zranenia zápasu blahoželám domácim, chytili sa šance, my sme pozahádzali, čo sme mohli. Robili sme hriezdu z brankára, ktorý nám nepustil do vyššieho gólu, trošička ľahko, že sme pristupovali k koncovke a potom to už samozrejme nešlo. Tá energia už naozaj nebola, chýbala kľud, rozváha v koncovke, bohužiaľ od vás. Michale, pro vás asi nečekané vítězství, překvapivý, jak koukáš na tyhle ty dva body? Tak když si programy proti jakému týmu to je, tak určitě super. Super dva body, ale samozřejmě my jsme věděli, že Prešov toho má hodně, proto jsme to chtěli zkusit v domácím prostředí. Viděli jsme, že prostě musíme vydržet běhat, musíme vydržet fyzicky. Nám jde se nahecovat proti takovým soupeřům, chytit tu energii, to si myslím, že nás provázelo celý zápas. A pak se hrály roli, myslím si, hodně naše proměňování a to, že Jindra Mraz v brance se chytnul nebo Prešovský nedali. Myslím si, že víc než šestka házená od nás, to dneska byla obojovaná dva body, ale o to cennější už jsme to taky po delší době potřebovali, takže pro nás nesmírně důležitý vítězství. Tak já si myslím, že to je velmi cítěné na každém jednom z nás. Přece jen minulý týden jsme hráli v Lisaboně, potom jsme hráli v Skopje, v Bratislave a doma v Montpellier. Prostě velmi těžké zápasy. Každý už vyčerpaný, do toho tá 12-hodinová cesta sem, čiže zajtra máme ďalší zápas doma s novými zamkami. Je to proste na nás strašne veľa a ako nechceme týmto ani znehodnotiť domácich výkon a výhru, zaslúžili si to. Brankár chytal vynikajúco, my sme veľa zahodili a vyhrali zaslúženie, čiže gratulujem a my sa musíme dať nejako dokopy. Ale ako už povedal aj tréner, to je to na nás veľa. Dneska sa to prijavilo na plnej. My sme počítali s tým, že to bude extrémne težký zápas a pred zápasem sme řekli, že bude na to naplne, že máme co stratiť, že ty dva body potrebujeme získať i inde, ale dáme do toho všechno a předvedeme tú hru, co sme navázali, aby sme navázali na ten zápas proti Dukle a chtěli sme sa odraziť do toho zápasu v Plzni, ktorý sám nepoved. Takže sme chtěli před domácím publikem hrát vrázenou, ktorú chceme předvádět, kterou si myslíme, že umíme.